Dobre, tak porozprávam vám o mojej ceste do Gruzínska. Konkrétne ten môj cieľ tej cesty bolo gruzínske Omalo. Omalo je taká dedinka už úplne pri rusko-čečenských hraniciach. Je taká pomerne opustená cesta. Vedie tam veľmi pekná offroadová cesta, ktorá trvá asi plus minus nejaké 2-3 hodinky. Takže to bol ten môj cieľ tej cesty. No a taká iba otázka, že skúste zdvihnúť ruku, ktorí ste už boli v Gruzínsku na motorke. Tam veľa vás nie je, dobre. Tak a ešte otázka, kto bol v Turecku? Ja. Dobre. Á. Roman bol skoro všade. Takže ten prvý deň, alebo ten prvý bol vlastne iba taký presun. Tuto vlastne máme Bratislavu, z Bratislavy vlastne po turecké hranice, tak to bol čisto tranzit, klasika, diaľnice a jednoducho len čo najrýchlejšie sa dostať do toho Turecka. Pôvodne som chcel vyraziť 1.6. Len vždy tak v zime pozerávam také tie videá, napríklad, ja neviem, ľudia predtým, čo boli v Gruzínsku, v Omalu, a také pozerám, kde oni všade boli, prípadne nejaké nové tipy mám na miesta, kde sa zastaviť. Zapisujem si do toho môjho itinerára. No a pozeral som to takú jednu skupinu z Rakúska, ktorí išli plus minus po tej ceste v celom Gruzínsku, ako som išiel ja. A oni tam ešte mali napríklad závaly snehu. Tak som zisťoval, že kedy vlastne oni išli. Oni išli práve v tom júni, kedy som tam ja práve plánoval ísť. Tak som si povedal, že ha. Pozor na to, lebo presne tie krásne miesta, ktoré som si chcel prejsť, tak ešte môže byť, že tam v júni bude sneh. Preto som to celé posunul, nie z 1.6., ale na 1.7. som dal ten termín toho odchodu. No a dá sa povedať, že nebolo to úplne dobré riešenie, lepšie povedať, že môj človek nemal na výber, ale bolo to trošku, ten termín bol trošku ťažší. No a hneď vám poviem aj prečo. Ja som vlastne vyrážal z Bratislavy, no a samozrejme ten tranzit cez Maďarsko, jednoducho postupne Srbsko do Bulharska bol. No a presne 1.7., kedy som vyrazil, tak boli na Slovensku výstrahy, neviem koľkatého stupňa, proste pred veľkými horúčavami. V Bratislave bolo 35 stupňov, jednoducho všetci tam umierali, strašne veľké teploty. No a keď som prišiel k srbským hraniciám, a čakám tam takto v tejto kolóne, tak teplomer mi ukazoval 40 stupňov. No, však nemusím vám nič hovoriť, samozrejme, v 40 stupňoch cestovať, akože není žiadne terno. A teda bolo to dosť náročné. Ono dá sa povedať, že ja som vyrazil skoro ráno a už o 12. na obed bolo 37 stupňov a postupne to vlastne vyšlo na to 40-ku. Tam som prvýkrát skoro odpadol na motorke. Ja som samozrejme mal ten camelback s vodou, čiže som cestou na tej diaľnici, okrem toho, že som si dal tempomat a počúval hudbu a snažil sa to proste nejako prejsť, tak som postupne som pravidelne aj pil. No ale problém bol ten, že keď som zastavil na tých hraniciach, tak jednoducho vtedy som naozaj sa mi zmrákalo proste pred očami a už som si hovoril, že ty vole, za chvíľku to fakt odpadnem. Našťastie už videl, že som celý bledý a proste jednoducho, že už som celý mimo ten vodič predo mňa, tak ma pustil pred seba, aspoň do tieňa. A tak naozaj neodporúčam v tých 40-kách cestovať. A toto bolo vlastne pre mňa aj také utvrdenie, že od tej doby, ja som túto cestu urobil pred 2 rokmi, od tej doby napríklad v júli a auguste napríklad necestujem. Ak nejdem do nejakej krajiny ako Škandinávia alebo podobné veci, jednoducho práve kvôli tým teplotám. Fakt ma to nebaví, dá sa povedať, že najviac cestujem asi plus minus na jar alebo potom od septembra. Samozrejme potom pred tými bulharskými hranicami, tak samozrejme tam je úplne klasika tieto kolóny. Kto ste išli do Bulharska cez diaľnicu, tak viete, že tam jednoducho nabiehajú tie stáda deciek a snažia sa vám umyť okno na aute a oni za to samozrejme chcú nejaké peniaze. Keď tam jeden typek nabehol, že mi chce umyť ten s tou kefou ten predný štít na motorke, tak som sa po ňom zahnal, že nech to ani neskúša doškrabať to. No ale tak ako podarilo sa. No, prišiel som do Bulharska, tam je samozrejme časový posun o 1 hodinu.
Ubytoval som sa v takomto super hoteli, ktorý vyzeral by taký jednohodinový hotel, alebo teda iba ľudia tam chodili iba na noc so svojimi náhodnými kamarátkami. No a ráno, keď som sa zobudil, tak kontrolujem tú motorku, samozrejme už sa balím a zrazu pozerám, že mám problém. Celé zadné koleso odoleja, tak zistujem vlastne, že čo sa deje. No a samozrejme začal mi tiec kardán. A ono počas toho dňa, aj keď som niekde zastavil, tak jednoducho z tej motorky išlo strašné teplo. A keď ukazovalo, že vonkajšia teplota je 40 stupňov, tak pri tej diaľnici, čo je, že teplota vozovky ukazovalo 57 stupňov. To je naozaj, že tam by ste bosy neprešli po tom asfalte. Mega teplo. No a ja aj na tej benzínke, keď som zastavil a som sa chytil pneumatiky, tak bola normálne vrelá. A tiež som mal mitasy a sú tým známe, že tie štuple odletujú, tak tiež som sa bál, teda, aby mi to neodletelo. No a potom som chytil aj ten kardan a ten kardan som sa aj popálil. To som ešte nevedel, že začne tiec za chvíľu. No a takže veľká dilema. OK. Prvý deň za mnou, začal mi tiec kardan a teraz je to dilema, že či pokračovať alebo nepokračovať ďalej. Bude sa to zhoršovať, ostanem niekde vysieť a narobím si 1 500 000 problémov alebo teraz sklopím uši a vrátim sa. Tak som si nakoniec povedal teda, že aj keby som tam mal niekde nechať tú motorku, proste jednoducho idem ďalej. Urobil som dobre, no a začal som to nejak sledovať, že či to nejak viacej tečie alebo nie. Našťastie už s tým mám skúsenosti, takže som kúpil na benzínke prevodový olej a som tam pomalinky dolieval, že koľko tam bude chýbať. Kto viete, tak do kardánu sa nalieva, takže 1 deci, možno 2 deci oleja. To znamená, že keď tam trošku upustí toho oleja, tak to je hneď bez oleja. No, postupne nebudem tu hovoriť o tých zase diaľnici cez Bulharsko. Postupne prechádzam k hraniciam do Turecka. A tu sa mi stala taká menšia nepríjemnosť. Ja mám taký problém s mojimi dokumentmi, že mám v nich veľký bordel. No a ja som mal zelené karty, som mal aj starú a už mi prišla proste do mailu nová poistka, tak som si to iba vytlačil a jednoducho dal som si to k tej starej zelenej karte. A ja neviem z jakého dôvodu, ale na tej starej zelenej karte ja som nemal Turecko. Naozaj tam fakt chýbalo, proste jednoducho neviem, ale na tej novej som to mal. No ale samozrejme colník na hraniciach sa chcel pás, hneď chcel vidieť aj to poistenie. Ja som prvú zelenú kartu, čo som vytiahol, tak som ju ukázal, že ale tu ti chýba Turecko, že ty nemáš poistenie. Že ty vole, jak je to možné, však som to pozeral doma, bolo tam, ale pozerám na to, fakt tam není. No ja som si nevšimol, že ja mu dávam tú starú zelenú kartu, tak ma poslal tam do toho radu s tými Pakistáncami a neviem s kým, proste, že akože vybaviť si to poistenie. No a do k tomu okienku, že chcem poistenie, tak aby som im dal všetky doklady, tak som im dal aj doklady a aj s tou zelenou kartou, tou aktuálnou, tak ona tak pozerá, že ty vole, však to tam je, tak sa mi niečo nezdalo, že aby som išiel na rentgen. A ja pozerám, že ty vole na rentgen, že akože, no tak dobre teda. Ja som mal najväčší strach z toho, lebo ja som tam mal drona. A samozrejme Turci s tým dronom ako nie sú úplne veľkí kamaráti, tak ja som mal z toho strašné bobky, že či akože teda, čo s tým dronom bude, tak došiel som tam na ten rentgen. Ukázal som mu, povedal som tomu colníkovi tam s tým rentgenom, teda, že poslali ma sem, že kvôli poisteniu, kvôli zelenej karte, a som mu ukázal, že ja tam mám Turecko na tej zelenej karte, že neviem, prečo ma sem poslali. A on tak na to pozrel, že niečo si tak povedal, akože idioti alebo také niečo, a choď ďalej. Tak sa mi veľmi uľavilo, že mi nemuseli rentgenovať tú motorku a vyhadzovať všetko, lebo s tým dronom by som mal asi problémy. Takže vstupujem ďalej do Turecka, no a tam sa ubytovávam vlastne v nejakom takom väčšom meste, ktoré tam bolo, v meste Kesam. No a tu prichádza ten prvý problém. Vy, čo ste boli v Turecku, nefunguje tam booking. Samozrejme, ja všade objednávam cez booking. No a vlastne vyriešil som to tak, že fungujú tam služby ako napríklad Hotels.com a Trivago a podobné také tie vyhľadávače. A tie vyhľadávače fungujú, ale potom sa to nedá objednať samozrejme cez nich. A tak som si vyhľadal cez to nejaký dobrý hotel, on to ukazuje ceny a potom som vlastne cez Google som si ho našiel a som išiel priamo tam. Samozrejme, klasická turecká, hneď vám dá dvojnásobnú cenu, tak mu ukazujú na tom mobil, že pozrite sa, tu na internete máte takú sumu. Tak on tak ako urobí psie oči, že no tak dobre, tak mi to dá za tú sumu. Takže naozaj si to vždy kontrolujte, keď tam pôjdete, že tie ceny oni niekedy strieľajú. Proste z rukáva. OK, ale som už v Turecku, odtiaľ to začína už práve to dobrodružstvo, doteraz to bol samý tranzit iba.
No a toto je vlastne tá moja mapa po Turecku, takže tuto sú tie hranice. Rozhodol som sa, že pôjdem tou južnou trasou a keď sa budem vracať, tak pôjdem práve tou severnou a cez Istanbul. Bolo to veľmi dobré rozhodnutie, lebo v tom Istanbulu by som sa zasekal trošku a radšej som sa rozhodol, že pôjdem dole na juh, pozriem si starobylé mesto Efes, to je v UNESCO zapísané, ďalej máme Pamukkale, ďalej Kapadokiu, veľmi pekné miesto, takže som išiel radšej touto južnou trasou. Tu už vlastne prekračujem hranice tie európske, idem do tej azijskej časti. No a samozrejme, dá sa to aj cez ten most. Len vtedy som ešte, tam bol vlastne ten diaľničný most, vtedy som ešte nevedel, ako tie diaľnice fungujú, ktoré som nakoniec až potom zistil, že v Turecku vlastne na diaľnice oni využívajú, majú takú nálepku, taký nejaký NFC čip alebo niečo tam proste je. Keď prejdete tou bránou, tak on to automaticky vlastne akože zaeviduje, že prešla tá nálepka a potom vás vlastne nejak skásnu. Zistil som ale až neskôr, že turisti to nemusia mať a môžete tady prejsť a vlastne keď vychádzate z hraníc, tak predtým, než odídete, im to tam vyhodí v systéme a iba si zaplatíte za tú diaľnicu. To som už potom vlastne toto robil, keď som išiel naspäť, tak som tie niektoré presuny samozrejme prechádzal cez hranicu a vlastne na hraniciach vám povedia, že ešte musíte doplatiť toto a toto. On to vychádza v nejakých pár eur, takže naozaj, keď vám to ušetrí čas, tak choďte po tej diaľnici. Samozrejme, ja som majster v skratkách, takže som si vždy našiel takú nejakú skratku, že nepôjdem po tej rovnej ceste, po tej hlavnej, ale pôjdem po vedľajších. A začalo proste jednoducho, začali sa dejať veci. Tuto, pri tejto fotke, keď som vlastne bol, tak strašne fúkalo a mi zhodilo príľbu na zem. A stalo sa proste to, že jednoducho na tej príľbe niečo, nechcem povedať, že prasklo, ale také tiahlo, ktoré mi tú otváraciu príľbu otvára, tak sa jednoducho vyosilo z takej, no proste jednoducho, bola stále otvorená príľba. Čiže mi stále plandala, ak som išiel, ak išiel vietor, tak mi takto búchalo stále to, tá predná časť tej príľby. Z čoho som mal strašné nervy, že OK, druhý deň, alebo už tretí teraz konkrétne, ďalšie problémy. Už sa nám kopili, to znamená, že na hraniciach problém, s kardánom stále mám problém, ešte neviem, nemám to vyriešené. Do toho mi padne tá príľba proste jednoducho je rozsypaná. Tak, OK, dobre, trošku znižuje to takúto nejakú náladu alebo ten dojem z toho Turecka. No a človek ide ďalej, no a potom Turci sú špecialisti v opravovaní ciest, čo vlastne ide jedno auto, ktoré vyleje tam takú smolu alebo ten asfalt, ten tekutý a potom ide ďalšie auto, ktoré proste jednoducho tam hadže štrk a to je také tá ich oprava ciest. No a toto je konkrétne ešte, keď tam prešlo to auto s tým asfaltom tekutým a jednoducho ešte tam nehádzali ten štrk. Neskutočne to šmíkalo a bolo to skoro všade. Motorka samozrejme zasadatá z toho riadne bola. Takže to bolo ďalšie, čo mi akože veľmi pridávalo na celej, proste celému dojmu z Turecka. A už som sa veľmi tešil, že už musím, prídem k tomu mestu Efes, ale lepšie povedané, že je to mesto Selčuk, to je hneď vedľa tých pamiatok UNESCO toho Efesu. No a inak veľmi pekné mesto, no a tam som si našiel jeden hotel, ktorý bol za veľmi dobrú cenu. No a dojdem na tú recepciu a on mi povie, ja neviem, vymyslím si, že 45 eur na noc. A ja mu ukazujem na tom mobile, že no ale pozrite sa, tu na internete to stojí iba 30 eur. A on tak na to pozerá, že ale to je malá izba, mi hovorí, že ale že takto poznáte ťahy, jasné, však ja chcem aj tú malú v pohode, ja chcem tú lacnejšiu izbu. A on tak na mňa pozerá, či som si istý, že chcem tú izbu, ja že hej, že chcem tú izbu. Tak dostal som izbu bez okna, okno tam bolo, ale to bolo také iba akože taký jak komín, ktorý proste akože len vyvetrať si ten človek môže. Tak vtedy som bol strašne rád, že skončí ten deň. Som si dal fakt, že asi 3 piva tam vonku v reštaurácii, lebo v ten deň sa kazilo skoro všetko. No ale, jak to býva na tých cestách, jednoducho naozaj vás stretnú aj také akože zlé dni, ale treba sa z toho nejak otriasť, alebo lepšie povedané to nechať za sebou, lebo potom to celú tú náladu, morálku a proste jednoducho tú depresiu, sa to iba zhoršuje, tak som si povedal, dal som si tie 4 piva, poloopity som išiel na izbu a som si povedal, že OK, nech sa stane hocičo, má sa to stať a jednoducho kašlem na to. A naozaj pomohlo to mentálne takto nejak urobiť takú čiaru a ráno som sa zobudil vlastne odtedy
odtedy už bolo všetko fajn. No a to fajn začínalo vlastne tým mestom Efes. Je to vlastne v UNESCO osídlené asi 6000 rokov pred Kristom. Ešte je to, to bolo ešte takedy staré grécke mesto. Tam ešte vlastne grécka ríša, alebo teda Gréci boli na tomto vlastne v časti Turecka. Takže toto všetko vybudovali Gréci. No a samozrejme v nejakom 1304 roku to dobili Turci. No a poslední Gréci sa vlastne odtiaľ odsťahovali nejakou výmenou v 1923 roku. Takže vlastne je to všetko vybudované Grékmi. A bolo to naozaj že veľmi honosné mesto. Ešte doteraz tam sú takéto vlastne tieto pozostatky. Samozrejme im to tam počas rokov nejak ničilo aj to zemetrasenie, ktoré tam je v Turecku pomerne časté. Alebo dosť silné bývalo v minulosti. Ale určite odporúčam Efes si pozrieť, je to veľmi, veľmi krásne. No, odchádzam odtiaľ nadšený, perfektné, bolo to naozaj veľmi krásne. Samozrejme, hneď som zvolil stratégiu. Zistil som inak mimochodom ten kardan, že iba keď sa mi veľmi prehreje, že akože naozaj že je prehriatý ten kardan, tak až vtedy púšťa ten olej, to znamená, že celé do obede je akože v pohode nič, žiadna kvapka z toho kardanu. Tak som si robil také povinné zastávky a keď som nemusel tankovať na benzínke, som si dal, že každú hodinu minimálne na pol hoďku zastavím, nechám to ochladnúť, takže povinné zastávky v tieni. A takto postupne som sa posúval počas celého výletu. A kardán prestal tiec zrazu. Ale keď som to nedodržal, tak zase sa mi pripomenul olejom. No a prichádzam do Pamukkale. Pamukkale je opäť staré grécke mesto, je to Pamukkale je vlastne známe tým, že vyvierajú tam, alebo sú tam travertínové kaskády. Tam je spodný prúd, ktorý je nejaký tektonický zlom tam je a vlastne z veľkej hĺbky tam vyviera voda a bohatá na vápnik a minerály a ono vlastne vytváral za tie roky vytvorilo takéto kaskády z tých minerálov. Ale lepšie, že je to naozaj veľmi pekné a je to tak biele, že to až ťahá oči. Takže je to naozaj veľmi krásne. Niekedy sa to volalo, že Hierapolis, toto mesto, no a vlastne tam bol chrám, fontána, divadlo, kúpele tam boli. Bolo to pomerne dosť bohaté mesto a dokonca to mesto malo až 100 000 obyvateľ, čo na tú dobu bolo pomerne veľa. Takéto, no, tieto kaskády tam sú travertinové, fakt naozaj nádherné. Ono potom človek, keď tam vidí, že v tej vode si tam všetci umývajú tie nohy, tak to asi nie je také úplne žúžo, ale akože bolo to naozaj veľmi pekné. Takéto koloseum alebo to divadlo staré tam je veľmi pekné. No, posúvam sa ďalej, idem smerom už na Kapadokiu. No a na benzínke sa pri mne pristavili takíto dvaja Turci. Tento samozrejme si všimnite, že má tričko s tým tureckým symbolom mesiaca. No a prišli za mňa, odkiaľ som a ako cestu idem, také tie klasické veci turistické. No a on sa ma tak opýtal, tak ma chytil za rameno, takou vážnou tvárou, že či som Kurd. A ja tak pozerám, že come on, teraz som ti povedal, že som z Európy, akože prečo by som mal byť Kurd, že nie som Kurd. Že aha, dobre, dobre, lebo my Kurdov nemáme radi. OK. Dobre. No a tak sa so mnou ešte vyfotili a potom nastúpil do takého nákladného auta a odišiel preč. Akože celkom milí chalani, no zjavne nemajú radi tých Kurdov. Alebo konkrétne títo. Takže to naozaj na tých cestách človek stretne rôzne tie príbehy. Jednak veľmi rád sa rozprávam s tými ľuďmi a keď mi oni rozprávajú o sebe alebo o tom svojom spôsobe života, to je presne taká tá človečinka, ktorú mám rád na tom cestovaní, že oni sami začnú rozprávať o sebe. No a postupne prichádzam do Kapadokie. Kapadokia je samozrejme známa asi takými dvoma vecami, že je to mesto balónov, vždy každé ráno tam ide do oblakov alebo do vzduchu stovky balónov. No a druhá taká, čím je známe, tak sú takéto vápencové alebo pieskovcové, také rôzne úkazy alebo také rôzne monumenty. Je to naozaj veľmi pekné a je tam skoro všade. Takže ja som tam ešte došiel tak už pred zotmením, tak som si tam rýchlo pobehal na tej motorke a je tam naozaj čo vidieť. Aj keď v Turecku je zakázaný dron, tak asi, ja som bol asi štvrtý alebo piatý dron, ktorý bol vo vzduchu.
Sú tam rôzne pre tých turistov tie lákadlá, človek sa tam môže fotiť na tej ťave, veľbloudovi. Alebo prípadne sú tam pripravené rôzne aj štvorkolkové výlety pre turistov. Je to tam naozaj prispôsobené. Tak ja som si tak pozrel, kde tie štvorkolky jazdia, tak som si tam tiež trošku sa tam vyjaškal v tom teréne, ale bolo tam strašne veľa prachu, tak som kašľal na to potom. No a prišlo ráno. Ja som moc nemal čas, ale všimám, že nemal som chuť ísť do toho balónu a chcel som si to celé natočiť, ako veľa tam je tých balónov. No a som zisťoval aj na recepcii v hoteli, teda, že kedy tak plus minus tie balóny vyrážajú. Že s východom slnka, tak som si pozrel, kedy vychádza slnko v Kapadokii. No a tak asi takých 10-15 minút pred východom slnka som teda naštartoval motorku, už som ledva ich stihol, takže treba ešte skorej. Ale aj tak naozaj som tam ešte stihol nejakých asi posledných 50 balónov vo vzduchu. Je to naozaj veľmi krásne a odporúčam to každému. Dokonca ešte keby ste boli napríklad v tej Kapadokii, tak nechajte, nech tie balóny všetky odídu. Oni potom pristávajú na úplne iných miestach a choďte tam práve do toho údolia, som rozmýšľal nad tým slovom, do toho údolia medzi tie jednotlivé tie pieskovcové skaly. Veľmi krásne sa tam dá pojazdiť. To tam hore, dole, je to tam pekné. Oni tam jazdievajú aj na autách, aj na štvorkolkách, takže keď tam bude jedna motorka, tak akože je to pre nich úplne v pohode. No a ďalšou takou zastávkou, ktorú som si naplánoval, tak bolo UNESCO pamiatka Nemrut Dag, to je nemrutské sochy, to vám za chvíľku poviem, je to zapísané v UNESCO, sú veľmi pekné, o chvíľku vám dám fotku, že čo konkrétne myslím, ale predtým už sa zotmievalo, tak som si povedal, že nevadí, prespím niekde predtým a samozrejme nech tam nie v noci, takže na druhý deň ráno pôjdem tam skoro ráno na ten kopec. No a zastavím pri jednom hoteli, no a prvé, čo je, že hľadám tam proste na tej recepcii niekoho, nikde nikoho. Ten hotel vyzerá celkom luxusne a celkom dobre. Nikde nikoho, tam bol iba taký jeden nejaký týpek v sedačke v tom lobby a proste tam niečo pofajčieval, tak sa ho pýtam, že či náhodou nie z toho personálu, že neho, že on tam iba hosť ako turista, dobre, super. Či náhodou nevidel tu nejaký personál, on tak pozeral na mňa, že personál, akože vôbec nič také nevidel. Tak idem tam, vidím tam, že staff only, také dvere, tak snažím sa tam klopať, snažím sa tam dobúchať niekomu z toho hotela. A zrazu vyšiel týpek v dredoch a iba v takých šortkách. Čo v Turecku samozrejme dredy a jednoducho bez trička, bez dlhých nohavíc tam nevidieť človeka. A zrazu takýto týpek na mňa vybehol, že ja, jasné, super, on tam asi podľa mňa niečo fajčil predtým. Jasné, super, máme izbu, čo len chceš. Pohoda, není problém, že odkiaľ som, že zo Slovenska. A ona mňa začala asi tri vety povedať na mňa po slovensky, že ahoj, ako sa máš? Jedna z toho bola. A ja pozerám na ňu jak puk, že ty vole, on po slovensky na mňa, že ja poznám Slovensku, ja som bol v Nitre. Že odkiaľ poznáš Nitru? Ja som mal frajerku z Nitry. Takže ďalší kultúrny šok na mňa, že proste, OK, Turek v šortkách a s dredmi vlastne bol v Nitre a mal tam proste komplikované. Ale akože dobre, super, tak mi dal takú akože najlepšiu izbu, akože bola fajn. No a s tým, že on mal tak všetko na saláme trošku, tak vlastne ráno už potom na ten druhý deň, keď som odtiaľ odchádzal, zase som tam nevedel nikoho nájsť. A fakt tam nikto nebol z toho personálu, že ty vole, komu zaplatím? Tak tam chodím asi 15-20 minút, však Európan, tak chcem zaplatiť, neodchádzam. A bol tam taký nejaký týpek, taký s takou cigaretkou, taký pánko a polieval tam proste trávnik iba. Tak sa ho pýtam, že tam není niekto, že chcem zaplatiť za izbu. A on tak ako zbystril, že a počkaj, že ja pracujem pre tento hotel, že môžeš dať mne peniaze. A ja že počkaj kámo. že fakt potrebujem tu niekoho z recepcie. Tak išiel niekam do toho hotela, zrazu prišiel, že on to vybavil, že môže dať mne peniaze. A ja, že fakt, akože neveril som mu, tak som mu dal tie peniaze a jak som ich držal, že počkaj, že urobíme si fotku, aby som mal dôkaz, že tomuto človeku som dal peniaze, tak akože pod zámienku, že chcem sa s ním odfotiť a ešte tie peniaze som držal v ruke na tej fotke. A on sa tak ksichtil do toho, tak sme si urobili fotku, že keby náhodou ma niekde naháňali potom, že som nezaplatil, tak akože tomu záhradníkovi, či kto to bol, tak som mu dal peniaze. Tak som mu dal peniaze a proste jednoducho som odišiel. No ale tento človek, čo je na tej fotke,
Tu je zase druhá postavička proste komiksová. Ja som tam zaparkoval v takom nádvorí toho hotela, kde naozaj civili nechodili. A on tam zrazu sa tam nejak vyskytol. A že on tam je tiež ubytovaný a že on má tiež motorku, že má Suzuki. Tak mi ukázal na mobile proste jednoducho, že on má Suzuki. Inak nerozprával po anglicky. On mi tam všetko akože rozprával po turecky nejako, ja tam na neho zase po anglicky. Vôbec sme si nerozumeli a ukazovali sme si motorky. Ako super, tak ja som ukazoval sa, kde som ja bol v Kapadokii. On že, oh, perfektné, super. A tak nejako sme sa pokecali, aj keď sme si nerozumeli, takže á, super, on tu je tiež ubytovaný, akože dobre, takže sme sa rozlúčili. No a večer ja ešte tak hlad ma chytil, tak v tom hoteli samozrejme nikde nikoho tam nič nevarili, tak som išiel, proste klasická street food, nikde sa najem na ulici. Pozerám tam tie stánky, ako ten sa mi nepáči, ale tu sa mi to celkom páči, tam je to iba taká nejaká čajovňa, tak tam asi nevaria. A zrazu sa zdvihne ruka z tej čajovne a na mňa niekto máva, že ahoj, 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 že pozerám, a to bol tento týpek, že poď sem, ja že dobre, však predtým sme spolu kecali, tak išiel som za ním, si môj host, neviem čo, že proste ja ti toto poukazujem a že vieš čo, ale že fajn, super, pokecáme, ale potrebujem sa nájsť ešte, kým to všetko nepozatvárajú. Ja to vybavím, tak sme spolu kecali a kecali sme s takým štýlom, že ja som napísal na translátore niečo, ukázal som mu to a on zase niečo napísal, a zase ja som si to prečítal. A to bolo vlastne také komické, že on niečo akože mi rozprával, že ha, strašne sa tam smial, napísal to, ticho bolo, ukázal mi to a asi po 10 sekundách ja som začal, že ha, super, zase ja som mu niečo napísal, ticho bolo, ukázal som mu to a zase on sa začal smiať. Akože mega komunikácia a on že počkaj, všetko vybaví, telefonoval jeden telefon, on mal reálne dva telefóny takto pri uchách. A že čo chcem na jedlo, ja že ja neviem, tak jaká je ponuka, alebo čo si môžem vybrať. A to je jedno, chceš šašlík, meso, toto, tomu nejaké proste tú placku, ja že môže byť, OK. Zložil fakt do 2 minút, prišlo auto, tam zabrzdilo proste, jednoducho vybehol týpek a dobehol a mi doniesol jedlo. A že čo som dlžný, že nechaj tak, to je v pohode. No on mi potom hovoril, že on tam predáva nejaké také tie keramické tie šlapáky, čo, tie turecké hajzle, tak vlastne tie keramické vzory, tak on je obchodník a chodí po celom Turecku a ponúka to proste na predaj. No, tak celkom zaujímavý typek a vlastne doteraz sme na Instagrame si občas napíšeme, on chodí na tej motorke kade, tade po tom Turecku. A celkom fajn. Takže to miesto bolo úplne super a vlastne tak, jak sa mi predtým nedarilo, tak vlastne začala tá vlna toho, že už stretávam ľudí a už to je zase zaujímavejšie. No vyspal som sa, no a išiel som na ten Nemrut Dag a to je vlastne, to je toto miesto, je to kopec, kde sú hlavy alebo boli postavy tých božstiev. No a samozrejme v minulosti tam prišli nejaké zemetrasenia, tak to poválalo, ostali už iba tieto hlavy, ktoré tam tak naoklady vedľa seba. No a vlastne oni to znázorňuje tých bohov, Heraklos, Dion, Apollon a po krajoch sú tí nebrány, orly, ktorí akože strážia. Takže je to naozaj veľmi pekné magické miesto. Tu sa mi opäť stala taká akože vec, že Škorpo je proste občas naivný a hlúpy a to sa mi to zase podarilo, lebo neviem, či si tam niekto boli, ale ono to vlastne, keď je to úplne na vrcholku kopca, ale kupuje sa ako keby vstupné, je to kúsok nižšie, tam je také veľké parkovisko, je tam aj reštaurácia, tam si kúpi človek ako keby to vstupné, zaplatí a potom môže ísť hore. No a tam bola taká cedulka, že proste k tým sochám sa ide touto cestou a tam bola taká vyšlapaná cestička. A ja pozerám, že tak OK, tam bolo veľké parkovisko, asi tam mám nechať motorku a tuto sa už ide pešo. Tak ja tam proste v tom motorkáškom sa tam proste idem do toho kopca, vidím tam vyplúť dušu, tam fakt už bolo proste 30 stupňov skoro. A dojdem hore a zrazu taká nejaká, zrazu vidím hore je autobus. A pozerám zo spodu a ide ďalší autobus. Ide. A ja naozaj som tam išiel asi 20 minút peši, som tam išiel vyplúť dušu. Pozerám, že ty vole, sem chodí normálne cesta, že no a hore som stretol takého nejakého, vyzeral to jak SBSK, tak sa ho pýtam, že sem sa dá ísť autom? A on tak na mňa pozerá, že samozrejme, že prečo som išiel peši? Že Pane Bože. No tak. Hej. Potom, keď som išiel naspäť, tak ako sa ma opýtal, že či ma zvezie dole. Ja, že super, to by bolo perfektné. OK, že 5 €.
Tak akože som mu povedal, že dobre, 5 eur. On ani naštartoval, alebo áno, naštartoval motor, ale dal iba neutrál, iba sa tak akože zviezol, tak akože 2 minúty to trvalo, tak dole 2-3 zákruty a tam ma vysadil pri motorke. Zamával mi a išiel zase naspäť hore. Takže celkom sranda, ale naozaj je to veľmi pekné miesto, odporúčam. Je to také magické, ľudia tam chodia na východ slnka, je to tam veľmi pekné. Inak cesta tam, to je akože strašné peklo, pretože tam sa niekto rozhodol, že cestu na, to, na túto pamiatku neurobí asfaltku, ale dá tie, takúto zánkovú dlažbu. To trase jak hovado, to normálne vás vyklepe, to, keby to aspoň urobili rovno, ale to proste jednoducho, strašne to, tá zánková dlažba trase, ale to je asi, že 15 kilometrový úsek proste tej zánkovej dlažby, tam akože fakt sa zapotil niekto, keď to staval, alebo skladal. No a idem ja teda ďalej, samozrejme toto som si do obeda všetko stihol, skoro žiadni turisti tam neboli, väčšinou tam chodia na západ slnka alebo na východ slnka tí ľudia. No a postupujem ďalej, je to taký dedina Kemalie alebo Keraling Canyon. Je to veľmi pekná, veľmi pekné miesto, tak nejak celkom náhodou som to, keď som pozeral tiež nejaké videá tých cestovateľov, tak tam som na to došiel, že to je fajn, super, oplatí sa to vidieť. No a to je také mestečko, Kemali je mesto také, mi to pripomína, jak také horské švajčiarske mesto, je tam naozaj veľmi pekné, na Turecko veľmi čisto, sú tam také drevené domčeky, muškaty tam sú, taký potok ide cez stred tej dediny, je to veľmi krásne. No ale vedľa neho je taký jeden kanion, ktorý, okolo ktorého ide taká vytesaná cesta. Samozrejme, je tam aj tunel, ktorý sprevádzkali v 2004 roku, alebo tak nejako v 2002. A dosť veľa turistov tam chodí. A vlastne tá cesta je, je to nespevnená cesta. A samozrejme, tam vyrezali do skaly takýto otvor, aby sa tady mohli prejsť. No a vlastne je tam pomerne dosť veľa tunelov, nie je tam asfaltka, je to naozaj veľmi pekné. Z tých tunelov niekde prerazili, akože je vidno aj na tú rieku. No vlastne takto to vyzerá, takáto cesta. Je to naozaj krásne a naozaj niekde proste pozeráte dole takto, neviem, koľko to môže byť, 30 metrov alebo 40 dole do také priekopy. Je to veľmi pekné, určite odporúčam. A dokonca som počul, že minulý rok časť tej cesty bol nejaký zosuch, že spadla, takže teraz mám pocit, že nedá sa celá prejsť, ak to neopravili. No ale vrátil som sa naspäť do toho mesta Kemali, lebo sa mi veľmi páčilo, že tam prespím, už nepôjdem ďalej. No a pred hotelom, keď som tam prichádzal, tak akorát sa tam točil taký nejaký Nemec s nemeckou reprezentkou na BMWčku, tak samozrejme hneď sme sa privítali. No a to bol Tomas z Nemecka, ktorý, my sme sa dohodli teda, že skočíme dole na pivo a pokecáme a že super, perfektné, zase ďalší deň sa s niekým stretnem, dá sa povedať, že každý jeden deň skoro som sa tam s niekým večer proste zoznámil alebo som s niekým kecal. Takže super, fajn a ten Tomas dlho robil pre nejakú firmu, nejakého veľkého manažera a už proste vyhorel, tak si zobral taký sabbatical na jeden rok a cestuje jednoducho po Európe, po svete, kade, tade. Veľmi milý, sčítaný, zlatý človek. A no, tak sme kecali naozaj celý večer o všetkom možnom. A on vlastne išiel tiež do Gruzínska, tú trasu ako ja idem. Ale on hovoril, že on rád jazdí sám, ja pozerám, že Tomás, ja tiež presne najradšej jazdím sám, tak že keď sa niekde na ceste uvidíme, tak bude super a vlastne každý sme si išli po svojom. No to som ešte netušil, že vlastne budeme každý večer skoro spolu niekde v nejakom meste, úplne náhodou proste. No, presúvam sa ďalej a v Turecku je jedna cesta D915, možno to niektorí poznáte, je vyhlásená ako jedna z najnebezpečnejších ciest sveta. Je to vlastne nebezpečná preto, nie že by tam bol nejaký ťažký offroad, ale veľa tej cesty je taký prudký zráz, že tam stačí jednoducho, aby neviem, ste sa pošmykli alebo také niečo a proste motorka vám spadne, ja neviem, 100 metrov dole, proste je to tam naozaj, že taká velikánsky kopec s veľmi prudkým svahom. A tady ide tá cesta. A sú tam pomerne také ostré otočky, ale samozrejme musíte to vytočiť, keď to nevytočíte v tej otočke, tak akože spadnete, však uvidíte za chvíľočku. No ale tu sa stala vlastne taká ďalšia vec, že ja mám obsesiu v meteoradaroch.
No a už keď som tam išiel, tak pozerám na to meteoráde, že ty vole, tam bude pršať. No a tuto vlastne, keď som vyšiel úplne hore na ten kopec po tých serpentínach, skončila cesta, začína tá šotolina, začína tá cesta, tá šotolinová časť D915. No a začalo pršať a v diaľke boli počuť proste hrmenie jednoducho veľké. Tak si pozerám, že dobre, to možno nejako dám. Tak som išiel kúsok ďalej a tam proste jednoducho som videl, jak predo mňou proste praskajú tie blesky. Samozrejme, ja som bol na tom najvyššom mieste, tak pozerám, že asi tam fakt nechcem ísť, keď som tam proste jediný vodič, čo môže pritiahnuť ten blesk v širokom okolí. Ja som na vrchu oku toho celého, tak som sa rozhodol radšej, že zídem dole, no a pozeral som na to meteoradare, že tá búrka ide jedna vlna, potom bude asi že hodinu nič a potom príde zase ešte väčšia búrka. Tak som si povedal, že ja tam presne budem číhať, keď to prestane jednoducho trošku nejak pršať a prestanú tie blesky a ja to za tú hodinu rýchlo tam prejdem a za mnou už zase pôjdu tie mraky. Toto bola akože teória, čo som chcel spraviť, ale predbehnem už trochu, naozaj sa mi to podarilo. Takže naozaj sa oplatili s tými aplikáciami na ten s tým radarom, takže nejak trošku byť kamarát a pozerať to, že kedy tam ísť a kedy tam neísť. Takže som si tak chvíľku hodinku dole počkal, tam som sa skamarátil s miestnymi deckami, čo tam hrali futbal a hneď chcem povedať, že Slovensko, že Hamšík a ďalej začali kričať, že všetkých tých futbalistov to poznajú. No a ako vyzerá tá cesta? Akože sú tam naozaj veľmi pekné výhľady, no tým, že je to v takej výške trošku, tak samozrejme bol som trošku v mraku. No a vlastne takéto zrázy tam sú, naozaj není vidno dole, takže je to naozaj veľmi pekné. Cesta tam je taká tá šotolínová, akože pre niekoho nie je až tak veľmi náročná, len problém je tam práve s tým zrázom. No a vlastne toto je potom ďalšia časť tej cesty, tuto vlastne už tuto je okraj a vlastne tuto dole to ide dole. Dole to ide dole, no ale viete, čo chcem povedať, že je to pomerne dosť strmé a vlastne tuto je takáto otočka, hneď to ide dole. Pomerne ostrá. Dokonca oproti mne išli aj na požičanom aute dvaja Číňania, alebo vyzerali ako Číňania, oni naozaj, a išli na takom nejakom Nissan Micra, také úplne niečo maličké, čo ja podľa mňa si myslím, že tam niekde tie kamene proste, to ja neviem, jak dávalo to auto. Čiže určite odporúčam tú D915. No inak, čo sa týka histórie tej celej cesty, tak ona vlastne vznikla, keď bola ruská invázia do Turecka v 1916, čo akože prvá svetová vojna, tak vlastne Rusi chceli sa dostať k Bajkalskému jazeru, nie. A teraz sa nepamätám, niekam k nejakému jazeru sa chceli, alebo do Iránu sa proste urobiť taký nejaký tranzit. No a samozrejme, to bolo najlepšie, tak sa rozhodli tam urobiť práve Rusi túto cestu. Samozrejme, nerobili to Rusi, ale robili to tí Turci, tí zajatí Turci, alebo miestni obyvatelia, tí tureckí, a dosť veľa ľudí tam pomrelo pri stavaní tej cesty. Tak to ešte vyzerá vlastne z dronov potom tá cesta. Je to naozaj super, akože je to veľmi pekné. No a už samozrejme prichádzali mraky, tak som rýchlo zbalil drona a už som išiel ďalej. No a postupne som išiel už k moru, no a tam do mesta Off. No a v tom meste Off bol takýto krásny západ slnka a ubytoval som sa tam v jednom hoteli. A samozrejme, to, že na tam miestnik ma chcel obtiahnuť a sa vlastne vymýšľal nejaké sumy a som proste jednoducho tam zjednával, tak proste keď tento folklór zjednávania cien pominiem, tak ráno na raňajkách tam proste jednoducho jem a bol tam taký asi syn toho majiteľa, ktorý vedel jedným po anglicky, takou lamanou angličtinou. A ja tam raňajkujem a on sa pri mne pristavil, že on mi chce niečo ukázať, že aby som išiel za ním. Pozerám, však dobre, fajn, každý deň niekoho stretávam, tak zase bude nejaké dobrodružo. No a on ma zobral tam cez tú kuchyňu, nikde nikoho, a že poď ešte so mnou ďalej. A OK, dobre, už mi to také čudné, kam ma to vedie, už to cez druhú miestnosť, tú kuchynskú. A to sa otvoria dvere a vyšiel som von na to nádvorie. A tam bola normálne zoradená celá rodina. A pozerám, že ty vole, čo sa deje? A ten tatko proste mal takto nože, proste v rukách.
A pozerám na mladého, teda, what the fuck, čo to je? A on, že toto je moja rodina. Ja, že pochopil som, ale akože tie nože, že o čo ide. A on teraz akože rozmýšľal, jak mi to vysvetlil, lebo nevedel tie anglické slova. Tatko už brúsil nož. A teraz taká tá pol minúta toho ticha, kedy on rozmýšľa, ako mi to povie. Pol minúta toho, jak tam on iba počujem tie nože. A pol minúta toho, jak ja som tam posratý skoro. A potom, že on mi to ukáže, že preloží mi to na translátore, tak mi to akože, dal som mu mobil, nech to preloží. No a pointa je taká, že v ten deň bol štátny sviatok obety. Takže oni majú... tiež som sa tak, neviem, až tak dobre tváril. No oni majú taký zvyk, samozrejme moslimovia, oni to majú v tom svojom Koráne, že musia vždy pohostiť tých... pocestných, tak sa to, hej. A proste, keď je ten štátny sviatok obety, alebo ten sviatok obety, tak oni zabijú kravu a podelia susedov a naokolo všetkých ľudí proste rozdajú to. No takže po chvíľke z rohu vybehla krava a mne sra, ja vtedy som normálne skoro odpadlo, že dobre, to není na mňa, je to fakt na tú kravu. Tak oni ma pozvali na zabíjačku proste. Čo som bol strašne rád, že wow, super, ale... Ja poviem pravdu, ja nemám rád zabíjanie, hoci aký aj na zabíjačkách, proste nikdy sa na to nemôžem pozerať. A samozrejme, oni to tam akože položili tú kravu, ona tam kvílila, však už vedela, čo sa chystá. Ja som tam rozprával s tým mladým a on niečo zakričal, ten starký, a že aby sme boli chvíľku ticho. A on že počkaj, že aby som bol ticho. A teraz pozrieme na toho starkého, on tam začal nejakú modlitbu rozprávať a ja som myslel, že akože nejaký rituál tam, že bude tancovať, za niečo tam Allah Akbar a podobné veci. A on akože povedal dve vety a zrazu práska s tým nožom cez ten krk a to samozrejme tá krv proste vyletela. Ja bledý celý, podlomili sa mi kolena, pozerám, nemám to rád úplne. A tak ja tak som sa otočil na ňo, aby som to nevidel a on že super, ne, akože že zabíjajú kravu, akože aké to je perfektné. Ja že no dobre. No tak potom som odišiel, takže tak to mi začal celkom deň. Ale boli fakt veľmi zlatí, oni chceli, aby som tam ešte ostal jeden celý deň na ten sviatok, že to tam musím ostať, že oni ma pohostia a že som ich host a takéto veci. Akože ja že ďakujem, verím vám, ale proste potrebujem ísť ďalej, nemôžem sa tu zdržovať ďalší deň. A takže som tak akože im vysvetlil, že naozaj sa veľmi ponáhlám už do toho Gruzínska, tak som išiel ďalej. No ale bolo to naozaj veľmi pekný taký akože... bizárny zážitok z rána. No a ďalší bizárny zážitok na obed ma čakal, tak to bolo vlastne gruzínske hranice. Kedy som tam v kolone čakal, tuto je moja motorka, tuto je niekto z Čiech a toto je taký Chorvát, toto je on, taký, áno, to je on. Taký Chorvát, taký mladý celkom, na tej motorke ani nevedel dobre jazdiť, alebo taký, bolo vidieť, že je začiatočník. A tak sme sa bavili, akože ten Čech už bol taký ako skúsený, tak už to precestované z toho strašne veľa, super, tak toho Chorváta sme sa bavili, že on všade bol na motorke, on akože má teraz motorku asi mesiac a že tak ide do Gruzínska, že super, dobre. No a ideme cez tú hranicu, tak sme boli ako taká parta, sme sa tam kecali, tak sme spolu išli na tie hranice, spolu sme odovzdávali tie pasy tomu colníkovi, on sa tam tak pozeral. On zrazu vybehol taký celý akože nasratý, že vy traja tu ostávate, zavrel tú závoru a všetky za nami dávali bokom. A že ty vole, čo sa deje? Tak oni akože, že koho je tento pas? Mohol sa pozrieť na fotku a toho Chorváta tam ukázal. A že ty vole, čo sa deje? Tak s tým Čechom sme tak pozerali na seba, že ty vole, netuším, čo je. No a ono potom vysvetlo, že to mal fake, že to nebol pravý pas. Proste bolo to, že falzifikát, sme tam iba niečo vypočuli. On samozrejme si myslel, keď sme tam všetci prišli, že my sme s ním. Tak pozerám, že akože ráno bol bizár, na obed je bizár na hraniciach, tam my teda akože takto sme urobili krok dozadu, že my s ním nie sme. Tak potom a tí policajti tiež, že či sa poznáme, takže nie, teraz túto sme sa dali do reči iba na hraniciach, že dobre, takže aby sme išli ďalej, tak jeho si tam chudáka nechali. Vyzerá, že mal, ja neviem, asi chcel utiec z dobe nejaký Interpol, kto ho hľadal, tak proste, no, mal proste nejaký čudný pas. Takže toto bola celkom dosť veľká sranda. No tak konečne som v Gruzínsku. No a toto je mapa Gruzínska, kde som mal naplánované ísť. Tuto sme na hraniciach.
Samozrejme, prvé pozrieť Batumi, čo sa hovorí, že je také Las Vegas Gruzínska. Hej, tak sa tomu hovorí, lebo tam je veľa kasín a teda chodí tam veľa turistov proste sa zabávať. Pomerne dosť veľa peňazí tam je, uvidíte. No a pomaly na sever, tuto je vlastne také mestečko Mestia a ďalej Užguli. To je, no a odtiaľ vlastne od Užguli, alebo za konce to Mestiou, začína taká pekná offroadová šotolinová cesta. Pomerne dosť dlhá, asi tuším 80 km má. V dnešnej dobe možno menej, lebo tam tú cestu stále stávajú. A, no a vlastne tuto okolo mesta Gori, no a až pomaly do Tbilisi, pardon, mesta Gori tu je, a mesto Tbilisi. No a ja som sa rozhodol, že potom mám jeden cieľ, tuto Stepanzminda, ísť sem, omalo, a potom tuto ešte nejaké ďalšie Várzia. Tak ja som sa rozhodol teda, že budem mať taký hub práve v tom Tbilisi, kde sa ubytujem a jeden deň pôjdem na sever, druhý deň pôjdem do Omala, prespím, tam zase pôjdem naspäť, znova v tom Tbilisi prespím a potom pôjdem pomalinky naspäť. To Tbilisi je naozaj veľmi dobré, keby ste tam aj náhoda išli, že na všetky tieto pamiatky to je vlastne taká akože jednodňová cesta. Ostaňte, zoberte si hotel v Tbilisi a každé ráno vychádzajte radšej, než keby ste mali stále toto hľadať nejaké hotely cestou. Ja si myslím, že toto je celkom také rozumné. No, takže poďme na to. Prvé, Batumi, naozaj veľkomesto, mrakodrapuj, tam sú kasína, strašne veľa národností, veľa Číňanov, samozrejme veľa Rusov pochopiteľne a samozrejme miestnych. Veľmi pekná pláž, Štrková. Toto je taký, za tým je taký príbeh, to je Ali a Nino, socha. To je taký príbeh nejaký tragický, že oni umreli a ľúbili sa alebo také niečo. A vlastne tá socha je urobená tak, že ona sa hýbe a vlastne prechádza cez seba. Je to tiež celkom veľmi pekné. Samozrejme v Batumi ide aj lanovka na miestny kopec. Tam na vrchu je kaviareň, je tam pekný výhľad. No a ak máte čas a nudíte sa, choďte tam. Ako nie je to niečo, čo by vám zobralo dých, ale je to tam veľmi pekné, dáte si tam kávu. Keď som tam ja bol, tak tam dokonca niekto hral také na gitare, bolo tam veľmi príjemné, urobil som tam nejaké fotky a potom som išiel postupne dole. Je tam pekný výhľad na to Batumi. No, tam som prespal. Ešte mimochodom, tam bol potom ešte na námestí jeden koncert. Hrali tam nejaké moderné kapely, také niečo, jak u nás bývajú nejaké majalesy v tých mestách. Boli rôzne kapely, celé mesto sa tam zišlo na námestí, tak samozrejme, tak aj pre mňa to je kultúrny zážitok, som tam ostal až asi do polnoci a celkom dobre hrali, tak som tam zabával, som sa tam. No a ráno vyrážam smer Mestia, no a samozrejme tak klasické gruzínske, že všade tam nájdete dobytok a proste zvieratá po cestách, tak to je úplne normálne, túto nejakú krávu úplne bežne veselo nájdete proste jednoducho na ceste, prasiatka tam nájdete, sliepky, všetko možné, jednoducho naozaj, že rovná cesta, nikde nič a zrazu proste kráva na ceste. Takže treba si na to dávať trošku pozor. Samozrejme, Gruzinci jazdia dosť debilne, takže treba si aj na nich dávať pozor. A ešte policajti tam celkom idú po tých turistoch. Vlastne ja som išiel, oproti mne išiel policajné auto, tak hneď pustilo majaky, zatočilo sa dobehlo ma, dali mi hneď fúkať. A teda keď bolo, že 0-0, tak mi popriali pekný deň a zase ma pustili ďalej. Ale špeciálne mňa na motorke ako turistu si proste z celej cesty vybrali. No a potom stala sa mi taká menšia nepríjemnosť, čo už tu koluje po internetoch kade tade. Do tej Mestie sa ide po takých serpentínach, jednoducho nedá sa tam ísť veľmi rýchlo, tam niektoré tie zákruty sú proste také panelové, niektoré taký rozbitý ten asfalt. Bolo úplne bezvetrie, veľmi teplo a samozrejme po tých ostrých zákrutách to bolo také, že na motorke, že na dvojke a na dvojke to proste vytočím, potom zase ide zákrut, tak stiahne ten plyn, tam sa neoplatí nejak preraďovať ďalej, tak to bolo také, že vytočím otáčky, zatočím, zase spomalím, zase to vytočím a takto som vlastne postupne išiel možno nejako 40-kou po tých zákrutách, no a čo sa stalo, bolo vlastne to, že mi vyvrel benzín. A to vlastne je vypnutý motor a toto je vlastne jak z rýchlovárnej konvice, tá hladina toho benzínu sa mi trase. A k tomu je aj zvuk a neviem prečo nejde.
Aj no. Nevadí. Takže, aj keď motorka nebola prehriatá, ale jak sálalo to teplo, nechladilo sa, lebo sa to nemalo proste tam... Nešiel som v takej dostatočnej rýchlosti, tak proste, no, jak som tam aj točil ten motor, tak akože chladič to uchladil, ale jak sálalo to teplo do tej nádrže, tak to tak ohrialo, že jednoducho mi normálne zovrel benzín. Tak samozrejme, ja vystrašený hneď googlím na Wikipedii, že kedy vrie benzín, že koľko to má stupňov, že super. Čo je horšie, čo som sa dočítal, že on je samovznetlivý, čiže sa môže sám zapáliť a podľa kvality benzínu od nejakých, tuším, že 100 stupňov až do 120 a proste môže aj sám vybuchnúť alebo zapáliť sa, proste také niečo. Tak som si tak povedal, že dobre, že sa nezapálil, tak asi bol kvalitný alebo nekvalitný, to je jedno. No proste našťastie prežil som to. No ale to ešte nebolo všetko, čo v ten deň ma čakalo. Samozrejme, ja som priťahoval také tie bizárne situácie na tomto celom výlete. No a idem ďalej a jednoducho videl som tam takúto nejakú situáciu a tam vlastne je to, že nejaký miestny pánko na skútri, tam bol proste taký krvavý na tej ceste a jednoducho tam niekto ho prešiel naraziť do neho autom, ale boli to miestňaci, akože žiadny turista, tak sa tam začali biť, mlátiť na tej ceste, tak som mu pozeral, že okej, ja, chlapci, ja idem od vás preč, lebo tam už to bolo fakt nebezpečné. Takže to bolo také, akože tesne pre to mestie, také dosť nepríjemné. No a došiel som do tej mestie, pozrieť takéto, tieto ich veže, tie strážne, oni sú vlastne tá mestia tým známa, tak samozrejme do niektorých tých veží treba ísť do toho kopca, lebo dá sa povedať, že mestia je v takom údolí a ona potom sa ťahne takto trošku do kopca, tak som si tam šlapal v tom kopci, tam akože vlhkosť už bola veľká, teplo bolo. A vlastne keď som išiel k tejto jednej strážnej veži, tak tam bola odpadnutá jedna stará pani a práve nejaká dcera, alebo kto ju tam ratovali, kde tam dávali vodu, proste odpadla. To znamená, že behom 2 hodín, ja som tam zažil proste 2 kolapsy, ale proste 2 takýchto nejaké, že fakt, že veľmi nepríjemné situácie. Takže som si povedal, že fúha, Pavle, akože čo bude zajtra. No ale našťastie... Išiel som si tam, ubytoval som sa, idem na to námestičko, ktoré tam je veľmi pekné, idem si dať pivo a zrazu koho tam nestretnem. A znova tam bol Tomas. Akurát prišiel, samozrejme to trochu dlhšie trvá, ale tiež tam prišiel. My sme sa neboli dohodnutí, že kde prespíme, ale jednoducho tiež to prišiel na to isté miesto. No a okrem toho, tak bavili sme sa znova, zrazu tam prišiel taký chlapčisko, no on mohol mať podľa mňa že 23 rokov. Na starej, takej rozbitej Suzuki DR, neviem koľko, proste na takej starej Suzukine, taký nabalený a taký skromný chlapec, došiel tam, on bol tiež z Nemecka, tak s Tomasom sa dali do reči a keď som tam bol, tak začali hovoriť po anglicky a ja niečo rozumiem. A ja som si myslel, že tak asi to je nejaký ďalší z takých tých rebelov, ktorý akože z Nemecka odíde a ide takto akože cestovať si kade tade, akože iba tak po Európe. No na moje prekvapenie, on sa práve vracal z Afganistanu, akože mi padla sánka dole, že 23 rokov má, akože on fakt išiel bomby, cestoval veľmi dobre. Takže v Afganistane vlastne to bolo ešte predtým, než tam bol ten prevrat tesne. Takže sa tam ešte dalo, no a čiže hovoril tie príhody, ako naozaj klobúk dole pred ním. No, vyspal som sa, no a išla pre mňa konečne tá najzaujímavejšia časť, alebo jedna dovtedy najzaujímavejšia časť, to bolo mesto Užguli a ďalej potom taká tá offroadová cesta. No a vlastne takto to tam postupne za to mestiou ide, tam sú takéto bridlicové, alebo aké to nazvať, tie skaly, oni sa stále odlupujú, stále tam sú nejaké závaly, tam stále opravujú, no ale vlastne takáto cesta tam ide do toho Užguli, veľmi pekná, naozaj bolo sucho, takže dalo sa tam veľmi krásne ísť s tou motorkou. No a prichádzam do Užguli, také na prvý pohľad, akože človek si povie, že nenapadné mestečko, dedinka, ale akože je veľmi pekná. No a ďalej vlastne už pokračujem za Užguli po tej offroadovej ceste. No a vlastne tam sú takéto naozaj krásne tie výhľady. Jednoducho skoro žiadna premávka. Ja som tam stretol naozaj, že prvé auto alebo prvého cyklistu asi po nejakej pol hodine. Je to tam naozaj veľmi pekné. Našťastie, keď som tam ja bol, tak bolo sucho. Viem si predstaviť, že keby tam to bolo rozmočené, tak to tam akože trošku viac nepríjemní to blato. Takže bolo to celkom fajn, som sa tam užíval tú cestu. Tie výhľady sú naozaj prekrásne tam boli. No a samozrejme,
po nejakých 50 kilometroch, tak prišiel prvý problém a to bol zával na ceste. Tak som si povedal, že však dobre, nevadí, však to pre mňa že nič neznamená, tak že tam nejak s cestovným endurom, že to tam nejak preskáčem. No veľký prd, tento jeden kameň, toto je na výšku asi že 40 alebo 50 cm. Ako dobre, cez kamene to nedám, takže ich odsuniem asi. No, skoro som prvú dostal, to s tým nejde pohnúť nejako. Tak nevedel som tady prejsť, proste nebola tam cestička na tú motorku. Tak našťastie asi 2 km predtým tam stávali tú cestu, tak tam boli proste všetky tie nakladače, robotníci, tak som išiel za nimi, som im povedal, že počujte, tam zavalilo cestu, okázal som im fotku na mobile. A on tak akože zanadával si, že boha, že pred chvíľkou tam tady išiel a že to bolo v poriadku. On že no dobre, tak akože túto dokončia tú robotu a že potom to pôjdu jednoducho nejako sprejazniť. A že ty vole, tak to, keď on povie, že o chvíľku, tak to je v Gruzínsku, to je proste akože do večera možno to urobia. Ale ja som si potom všimol, že túto dole vedie rieka a bol tam slabý prúd. Tak mu v hlúpej hlave napadlo, že ja to prejdem tady. Ale podarilo sa naozaj, tak som sa tam akože naozaj, tak akože som sa tam proste brodil šeli ako typex, ten robotník sa tam došiel pozrieť na to, tak to sa dal dole čiarku, pozeral na to. Zrazu pozeral na tie kamene a pozeral na mňa, že dole, a ja tam proste na tej motorke po tých skalách tam proste sa snažím, proste blbnem tam. A trvalo mi to asi tak, že minútu mi trvalo prejsť asi 20 metrov po tých skalách, strašne pomaly. Pozera na mňa, že OK, však už ide nakladač, čo som chvíľku nepočkal. Ale som to našťastie prešiel, tam hore už sa dalo vyjsť na tú cestu, tak akože bola celkom sranda. No a vlastne prešiel som si to celé, tam inak pozor na to, lebo jediná benzínka, alebo jedna benzínka je v tej mesti a potom asi 80 km žiadna benzínka nie je. Tak na to iba myslíte, keby ste tam náhodou išli. No a prišiel som do takej vinohradníckej oblasti, ktorá sa volá že Hrača. A my v Bratislave, kto nie ste z Bratislavy, tak my máme v Bratislave tiež jednu mestskú časť, volá sa že Hrača, tiež to je taká známa s tými, že tam sú nad ňou vinohrady. No a ja som ani nevedel, ale ja mám kamarátku, ktorá proste sprevádza, on má cestovnú kanceláriu, sprevádza proste do Gruzínska organizované výlety. A on mi práve hovoril, ja som mi písal, že kde som, sme sa tak akože bavili cez WhatsApp. On že, to si vôbec nevedel, že hej, že aj v Gruzínsku je Hrača, aj na Slovensku je Hrača, že dokonca jeden film, nejaký starý gruzínsky, čo tam skoro všetci poznajú, že sa zalúbi proste chlapec zo slovenskej Hrače do dievča z gruzínskej Hrače a to je krásny nejaký romantický film ešte. Pozerám, že ty vole, vôbec to netuším, o čom rozpráva, ale bolo to také veľmi milé. Tak samozrejme hneď na hotelovej izbe, keď som sa tam ubytoval, tak ma čakala fľaša vína gruzínskeho. Mne osobne nechutí, ale akože OK, bolo to veľmi milé gesto. No, posúvam sa ďalej do, to je také čudné názov, že Upliske, no tak nech sa to volá, neviem to dobre vysloviť. Je to proste jedno také malinké mestečko v skalách. A samozrejme Gruzínsko má várziu, alebo má aj iné väčšie také vytesané mesto v skalách, ale toto je také malinké, tak som sa cestou na to išiel pozrieť. A je to naozaj celkom pekné, treba pozrieť. No, tuto máme malý update, kde sme sa dostali, takže tuto to bola tá offroadová cesta z tej mestie, bla bla bla. A tu je to Gori, to je vlastne rodné mesto Stalina. Ja osobne sa s ním nejako nestotožne, bla bla bla, proste nechcel som to vidieť už z princípu, som mu to nechcel navštíviť. Tak som ho veselo odignoroval, toto mesto, a išiel som do toho Tbilisi. S tým, že pôvodne som chcel ísť do Stepanzmindy, sem hore, ale pozeral som predpovedi, ja zase obsesia v radaroch, že najbližšie 2 dni určite nebude pršať. Tak som si povedal, že ho, počkať. Pôjdem radšej, vymením to, pôjdem do toho Omala, lebo viem, že tuto je taká ako offroadová cesta a je dobré, keď tam neprší, lebo keď tam prší, človek sa tam zbytočne trápi iba. Takže som to vymenil. No a urobil som veľmi dobrú vec, čo aj vám odporúčam. Na hoteli som si nechal všetky kufre a zobral som si iba fakt, že do ruksaku alebo do malej takej tašky, do toho hodného vaku, iba veci na prespadne, iba na tú cestu, nejakú vodu, dron samozrejme. A nejaké jedny spotky a išiel som do toho Omala. Na ľahko, bolo to veľmi dobré rozhodnutie. No samozrejme, ešte si pozerám to Tbilisi. Tbilisi je veľmi pekné mesto inak. Aj pomerne moderné. Takýto most Európy, tuším sa to volá, ak si dobre pamätám. Je to veľmi pekné. A rovnako tak aj sú tu nové stavby.
toto je, ak sa nepletiem, filharmónia alebo opera, niečo také, ale ešte to nefunguje, alebo už to nefunguje, neviem, nie je to úplne dokončené. Ale to mestečko je veľmi pekné. No a toto je fotka z lanovky, takisto aj oni majú lanovku. Na vrcholku toho Tbilisi je matka gruzínska, taká čudná socha, ktorá sa nedá odfotiť ani zľava, ani zprava. A zo spodu tiež nie, taká nefotogenická, lebo na jednej strane sú stromy, na druhej strane sa to nedá odfotiť, lebo ste poza nej. A zo spodu to je zase veľmi ďaleko, no tak nie je to ani pekná fotka poriadne. No, vyspal som sa, no a druhý deň vlastne začína cesta do Omala. Ten môj cieľ vlastne. Takto to tam pomalinky začína. Tá cesta už jednoducho naozaj vedie takýmito, vlastne takýmito cestičkami po tých vrcholkoch. Je tam naozaj krásne a určite odporúčam chodiť tam za pekného počasia a potom to znásobí celý ten zážitok. Je tam veľmi pekné. Tak samozrejme, niečo som tam aj podronil a ide tam asi jedno auto za každých 20 minút, aj to iba nejaký turista, Poliak samozrejme. No to, takto to tam vyzerá, takto sa tam človek vie vyjašiť na tých cestách. Opäť tie zrázy sú pomerne dosť akože veľké, zahúčať tam nechcete. Aj tak som tam išiel občas rýchlo, no ale tak akože bolo treba vyskúšať. Ale tie výhľady tam sú naozaj krásne. Aj tie skoky tam sú, to inak veľmi pekne skáče ten triumf. Takže takto tam veľmi pekná scenická cesta tam ide a už len kvôli tomu, ja hovorím, že toto bola zatiaľ pre mňa najkrajšia cesta na motorky ever, čo som kedy išiel. Ja som zvedavý, čo to prebije, lebo toto je veľmi pekné. Takže už len kvôli tejto ceste vám to tam odporúčam, no a ešte tuto som trošku taký celý odblata, alebo taký zašpinený. Sú tam potom také miesta, už tesne pred Omalom, kde je také hnusné mazlové bláto. A to je vec, prečo vám odporúčam neísť tam, keď tam poprší, lebo to je také čudné bláto, kde ja som proste jednoducho, tá motorka normálne začala proste sa celá kývať, bola úplne nestabilná. A dokonca ja som tam v jednom momente som musel položiť nohu na zem, akože iba sa odraziť, čo ma to začalo krútiť. A jak sa mi nalepilo na tú čižmu to bláto, mi sa normálne z tej zubatej stupačky, čo mám, vyfrézovanej, proste normálne mi noha odletila. Tak strašne mazlavé je to. Neviem, čo to je zač, ale to je normálne, že až čierne to bláto. A ja si pamätám, na jednej prednáške som toto rozprával, že neviem, kde som bol. A tiež týpek taký, že presne to si pamätám, my sme tam išli za dažďa a my sme tam asi 4-krát proste vysekali na tej motorke, že tady sa nedalo ísť ani, že aj nohy, keď sme mali dole, že jednoducho normálne, že tak sa to navalilo na stranu, že normálne noha mu celá uletela, že tam to je proste tak mazlavé to bláto, že nedá sa na tom ani stáť. A my hovorí, že pozerám, že no dobre, že som tady išiel, keď bolo sucho. No a toto už je samotné Omalo. Je to tam naozaj veľmi pekné, tá dedinka tak nejak funguje z toho turizmu, je tam naozaj veľa takých tých guesthouseov. Odporúčam zistiť si viac tých ubytovaní, lebo ja som najprv vošiel do jedného, to bola taká starý domček z takých papundeklov, iba urobené steny a proste ženská si do mňa vypýtala za noc 80 eur. Ja pozriem, že ty vole, asi tu toľko stojí, no však sme na kraji sveta. No ale ešte som hneď vedla a mi dala nejakých že 45 eur a bol tam fakt, že aj reštaurácia, veľmi pekné to tam bolo. Takže si to tam najprv vyskúšajte, že v ktorom tom penzióne alebo tom ubytovaní, kde to je lepšie. No inak určite odporúčam, nechoďte, že v jeden deň tam aj v jeden deň naspäť. Určite tam radšej ostaňte. Tá cesta možno trvá nejaké 3 hodiny, tá offroadová. Keď sa zastavíte fotiť a droniť, tak samozrejme možno o hodinu viacej. Ale určite tam prespíte, je to tam fakt magické, jednoducho neskutočne ticho, kľud, ráno sa zobudíte, dáte si tam proste s výhľadom na tej druhej strane taký výhľad na tú celú dolinu máte. Je to tam veľmi pekné ostať tam na tú jednu noc. Dokonca som si raz povedal, že niekedy ja tam dojdem na jeden týždeň ako taký detox, lebo tam aj signál je taký zlý a že budem tam proste iba si niečo pracovať, také nejakú duševnú činnosť, čo plánujem už dlhšie a tam je úplný kľud. Hneď kúsok ďalej na kopci, keď prejdete, tak vlastne tam je taká tabula a tam vlastne bola tá mapka, vlastne tam už bolo vidieť vlastne tú ruskú stranu, tú čečenskú časť,
Takže je to úplne tam pri tých hraniciach s Ruskom. Druhý deň som sa vracal naspäť, tak sú tam aj také, toto nie je to možno dobre vidieť, také vodopádiky, ak vlastne padajú na tú cestu, je to tam veľmi pekné. Takže to, tú cestu do toho Omala naozaj odporúčam. No, vrátil som sa naspäť do Tbilisi, do toho môjho hotelu, kde som mal celú tú moju batožinu a vyrážam na tú cestu, ktorú som pôvodne chcel, na tú Stepan Zmindu. Ja sa ospravedlňujem, ja som trošku nachladnutý a dúfam, že za chvíľku nestratím hlas. Cesta vlastne tam, už vlastne to je vlastne cesta do Ruska, tam je posledný hraničný priechod, ale vlastne už úplne na tom začiatku je tam vlastne taký kaštiel Anauri, ako sa to nazýva, je to tiež veľmi pekné, je to taká prvá zastávka na tej ceste, je to veľmi pekné. No a potom ďalej môžete vidieť, je to vlastne pamätník priateľstva, bol to vlastne pamätník priateľstva Gruzínska a Ruska. Pôvodne sa to volalo, že pamätník gruzínsko-ruského priateľstva. Dnes to už nenájdete pod týmto názvom, už sa to volí, že je pamätník priateľstva, lebo samozrejme Gruzínsko, 20% Gruzínska okupuje Rusko. Oni to veľakrát to zdôrazňujú nám turistom, že proste jednoducho takto je. Takže už tam ten názov nedali, už to iba pamätník priateľstva. Po novom. Aj na Google Maps to tak nájdete. Inak je to také celkom zaujímavé miesto, je tam vlastne takýto sú tam takéto obrazce a vlastne tam výhľad na celé to okolie. Inak hneď dole je požičovňa štvorkoliek a môžete sa tam aj po okolí zajazdiť na štvorkolke. Posúvame sa trošku zase na ten sever, trošku ďalej a je tam opäť taký, tam vyviera takéto tieto minerálne alebo travertínové, alebo jak to nazvať, proste takýto kopec tam je, stále tam tečie voda, z tých minerálov sa tam takto ukladá. Takýto kopec samozrejme hneď všetci Číňania sa pri tom fotia. Inak, nechcem byť akože zaujatý alebo také niečo, ale že tým, že je to cesta na ruské hranice, tak dajte si tam pozor na... Mňa tam skoro dvakrát zostrelilo auto, keď predbiehalo a samozrejme motorka, však to je úzke, tak sa tam mestíme aj traja. Takže som sa tam vyhýbal na poslednú chvíľu a dajte si pozor hlavne na tie ruské špezetky. Ja neviem, prečo ich to strašne láka ísť domov, ale oni tam naozaj idú niekedy jak prasata. Oni tam akože 120 bežne idú na tých ladách. A akože motorka, nemotorka, jemu to je jedno. No a dochádzam vlastne k tomu dnešnému cieľu, to je vlastne je to Stepan Zminda. Je to vlastne taký starodávny kostol na kopci Kazbegi. A je to naozaj celkom pekné. Chodí tam pomerne dosť veľa turistov. Také zaujímavé miesto. Čo bolo najzaujímavejšie, tak priamo tam vedie taká pekná asfaltová cesta, ale keď som tam ja bol, tak bol zosuv, a teraz neviem, či zosuv pôdy, alebo to nejaký potok proste zobral most, ale jednoducho bolo to neprijazné. Tak bola taká, že obchádzková trasa cez proste také velikánske šutre, to bolo akoby bývalý potok vyschnutý, asi typujem, a cez také velikánske šutriska sa tam išlo. A ja tam samozrejme na tie motorky idem a akože už som zvyknutý na nejaký taký ten terén a už som, ja som si tam v tej prílbe akože nadával, že ty vole, kto toto vymyslel takúto cestu, že to je neskutočne. A zrazu oproti mne ide Fabia, Polska. Poliaci tam nome na Fabii boli, lebo tak akože, tak on si proste ako došiel tam, že to chce vidieť, tak tam proste jednoducho, aj keby tam mal nechať auto, proste na tých kameňoch, on tam proste vyjde hore. No tak bolo tam niekedy také bizárne situácie, vidieť, kedy s tými malými autami po tých kameňoch sa to tam natriasalo, proste jednoducho neskutočné. No a potom tam bola úplná posledná časť, taká bola vsúka, to bol strašne prudký kopčisko a vlastne taký hlinený kopec a vlastne tady musel človek výjsť hore s tou motorkou, aby sa už dostal naspäť na tú cestu. Tak tam samozrejme sa šmíkalo niekoľko aut, bol tam nejaký Škoda Kodiak s tureckou ešpezetkou. To tam nevedeli vyjsť. Ja som to tam musel fakt rozturovať, ledva som tam vyšiel. No a ja som to tam vyšiel, zastavil som, že musím si to odfotiť a zrazu taká malinká Toyota, taká 4x4, myslím, ako taký minivan, taký autobusík, pekne, takto si vyšiel hore a pozerám, že tí vole, akože dosť dobré. A to sú také tie autička, čo tam tých turistov vozilo práve po tejto ceste. No ale potom nakoniec ma čakal takýto veľmi pekný výhľad, takže fakt to bolo pekné. No, vraciam sa naspäť do Tbilisi, prechádzam, no a večer
samozrejme, koho nestretne v meste, Tomasa. Jednoducho fakt velikánske mesto a zrazu ideme oproti sebe, že oh, hello, tak sme sa tam stretli, tak ešte sme si dali takú poslednú večeru, lebo on už potom išiel inou trasou, ja som odchádzal úplne inou trasou. On ešte tuším išiel do Azerbajdžanu sa spokúsiť, mám pocit, že aj tak sa mu to nepodarilo, to stále tie hranice boli zatvorené. Takže túto si ešte dávame poslednú večeru a ideme potom každý na svoj hotel. No a pred hotelom ráno, zase takýto mladiac, ja neviem koľko, stále sme kamoši na Instagrame, no on môže mať podľa mňa, neviem, že 20 rokov. No a to je typek z Kazachstanu, ktorý na tejto Honda Shadow sa rozhodol, že proste ide pozrieť, on mal kamarátov zo školy, ktorých prijali v Istanbule na vysokú školu, tak on sa rozhodol, že ich ide pozrieť. Mal asi 20 rokov a on že ide do Istanbulu. No ale najlepšie na tom to, že z toho Kazachstanu išiel na tej Honda Shadow a neviem, či to je dobre vidno, on tam nemal žiadne kufre, tak tuto má normálne ten cestovný kufor prigurtňovaný, ako je strašný bizar. Ale týpek bol úplne super, tak sme si vymenili Instagramy a ja som potom sledoval a on naozaj s tou motorkou jazdí, kade tade potom ešte po Turecku jazdil, akože fakt dosť dobrý je. No, postupujem ďalej do Várzie. Várzie je teda známa, že to je vytesané mesto v takýchto skalách. Ono v tom 12. storočí to plus minus nejak začalo vznikať a vlastne obraňovali sa tam pred vpádmi Turkov, teda bolo to tá grécka časť ešte stále. A pred tými vpádmi Turkov, tak si to vlastne robili takto v tých skalách. No a čo je zaujímavé, že v týchto skalách tam bývalo skoro 50 000 ľudí, to malo skoro 3 000 miestností. Ono prišlo z nejaké zemetrasenie potom, tak z tých 3 000 miestností, teraz momentálne iba nejakých 750. Vlastne ono to celé padlo po zemetraseniach, ktoré tam boli rokmi. Takže už to je takéto malinké, ale oni tam dokonca mali veľmi pekný systém. Keď pršalo, tak na vrchu tej skaly vlastne mali také žlaby a zadržiavali vodu práve v tých jaskyniach. Bolo to veľmi prepracované, zaujímavé. Majú tam aj vlastný kostol. Je to veľmi pekné, oplatí sa tam ísť pozrieť. Ja sa musím iba napiť, lebo už cítim, že mi začína vypadávať hlas. No a idem už postupne k tým tureckým hraniciam, ale som si povedal, že cez tie hranice samozrejme nepôjdem večer, tak ešte som sa rozhodol prespať v nejakom meste, tak pozerám na tom bookingu, že tuto je nejaké väčšie mesto, prespím tam. A je to mesto Rabaty. A tam je takáto pevnosť. A je to krásne mesto, to naozaj, že odporúčam. A bolo to neplánované, ale v tom meste Rabaty je takáto krásna pevnosť. Keď som tam ja bol, tak tuto sú ešte vidieť stoličky. A to pokračovalo ďalej. Bol tam filharmonický koncert. Naozaj veľmi krásne. A to bola taká tá završenie, taká tá bodka za tým Gruzínskom. Vlastne na druhý deň už som odchádzal do Turecka. No a teraz vlastne cez to Turecko, cesta naspäť som sa rozhodol, že pôjdem tou severnou trasou, ktorú pomerne dosť veľa ľudí jazdieva, ale nepôjdem tady to túto po tom pobreží, ale som sa rozhodol, že tu sú ešte také kopce a strašne veľa zákrut bolo na tej mape a tam sú také rôzne kaňony a vodné elektrárne tam sú, takže pôjdem tady si to pozrieť. A bolo to naozaj veľmi dobré rozhodnutie, bolo to veľmi pekné. No a cesto do tých hôr alebo do tých kaňonov som sa zastavil, už som bol taký unavený, že už potrebujem kávu. Ja som taký ten kávičkár, ktorý proste stále potrebuje aspoň 3-krát denne tú kávu. Takže zastavím sa, dám si nejakú kávu, tak vidím pri ceste také nejaké stánky a že proste kafe a podobné. Tak som tam zastavil a pozerám, že ďalší motorkári tam sú na Triumfe. V Turecku vidieť Triumf, to je akože zázrak. Dan Ducati a na KTM. Tak som tam zastavil. A to boli takí tipci. Jeden je majiteľ nejakého motoshopu v motoshopu KTM, ďalší je nejaký bývalý pretekár Ducati. Zišla taká partia. A tento typek malý, jak Louis de Funès vyzerá, tak akože on sa tak aj správal, to bola strašná komiksová postavička. A ani jeden nevedel po anglicky, tak opäť sme sa tam tak rukami, nohami dorozumievali a boli úplne skvelí, ma tam pohostili, pozvali ma tam na čaj a vytiahli z kufra strašne veľa ovocia a vlastne ich obednejšia prestávka bola taká, že dali na stôl proste plný kufor ovocia, jablka, hrozná, banány, neviem čo všetko a vlastne mali obed, tak ma aj vlastne pohostili
strašne zlatí boli a takto si cestujú po Turecku. No a prechádzam mestom Erzurum v Turecku, naozaj tiež veľmi pekné, tam som prišiel až v noci. Tiež odporúčam, to je ako veľmi pekné, milé mesto. No a odtiaľ už sa potom presúvam do Istanbulu. Istanbul, kto ste tam boli, tak viete, že tam... Ja som išiel po diaľnici do Istanbulu, do centra, lebo v centre som mal hotel a som si dal naschvál pri tých pamiatkách ubytovanie, že nech to nemusím už tam motorkou jazdiť, kade tadiaľ, že peši, nech to má všetko v dosahu. Tak z kraja Istanbulu do centra bola hodina a pol po diaľnici. Ako neskutočné, a to som skôr ani v zápchách nebol. To bolo proste neskutočné, jak je rozláhle to mesto, tam nie sú moc výškové budovy, tam sú iba všetko také, také nízke. A to má strašne, strašne veľké kilometre, to mesto, jednoducho naozaj hodinu a pol som išiel iba do centra. Úžasné. No a tuto za mnou vlastne to je Hagia Sofia, to je bývalý chrám kresťanský, ktorý vlastne potom, keď sa nejak zmocnili Turci, tak ho prerobili na mešitu. Tak to tam vyzerá. A je to naozaj veľmi pekné, jak v tých mešitách honosných. Je tam pomerne dosť veľa turistov. Je to veľmi pekné. A samozrejme potom modrá mešita oproti. Ja som veľmi chcel navštíviť teraz rozmýšľam, jak sa to volá, katedrála Cisterna alebo Bazilika Cisterna. Zrovna v tom období, keď som tam bol, tak ju prerábali, nebola otvorená. A píšem si s tou mojou kamoškou, s Nikou, čo má tú cestovnú kanceláriu, že ty vole, chcel som tam ísť a práve je to zatvorené. A on tak na mňa pozeral, že my ideme do Turecka akurát o 2 týždne a už tam máme kúpené vstupenky. A takže to ťa asi odrbali, akože sorry, ale to je fakt zatvorené. Tak som mi ukázal fotku, že to je proste zatvorené. No a som išiel na web, tak oni asi 4 dní po mne, čo som tam bol, tak ju otvárali. Znamená, že ty vole, tak to som to nestihol. No. Inak veľmi pekné mesto, akože, no, Istanbul, no, niekomu sa páči, niekomu nie, má to sa ako svoju charizmu, proste, bolo to takom zaujímavé. Okrem tej dopravy, tá tam je katastrofálna. No a blížime sa vlastne ku koncu, tak toto už vlastne prechádzam do Európy. No a jednoducho už končí ten môj celý výlet. Takže toto bola tá moja cesta do Gruzínska, konkrétne ten hlavný môj cieľ tej cesty bolo to Omalo a cestou som tam zažil, myslím, že dosť veľa tých zážitkov, veľa ľudí som postretával, bolo tam aj negatívne veci, aj pozitívne, takže som za to strašne rád. Takže toto je koniec a ďakujem vám teda, že ste vydržali. No, ten kardán je vlastne... On je v takom stave vlastne doteraz. A že jednoducho musím si dávať prestávky a keď ho úplne prehrejem, tak jednoducho začne slziť ten olej. Ale čo som pozeral aj fóra, tak som asi jediný s takýmto problémom na tých triumfoch. Nikomu inému som to nevidel. Takže asi som ho normálne, že prepálil tam asi nejaký simmering alebo čo a neviem, niečo. A začne vždy, keď sa to keď tam je veľká teplota toho kardánu, tak to začne tiecť. Tak si robím také prestávky. Aj teraz som bol pred mesiacom som bol v talianských Alpách. Som sa presúval vlastne po diaľnici, tiež bolo nejaké 35 stupňov vonku, tak celé do obede v pohoda. Po obede už som si všimol prvé kvapky na disku, tak už som si robil prestávky, tak som tu pomalinky akože s prestávkami prišiel domov. No, čiže doteraz to nie je opravené, ja tak s tým žijem, no.